Můj čas je pouhé prozatím. Můj čas může říct, já už neplatím. Už po 24. krát sa na Slovensku konala súťaž dospelých v poskytovaní prvej pomoci, tentokrát v Snine. Na námestí Centrum v posledný júnový piatok o 8 hodine večer bolo trojdňové podujatie slávnostne otvorené. Po úvodných príhovoroch si publikum získali šikovné mažoretky z Centra voľného času i mladí tanečníci z Merlinu. Organizátorom súťaže bol Slovenský Červený kríž územný spolok Snina. Možnosť usporiadať takúto náročnú súťaž práve v Snine bola pre riaditeľku miestnej organizácie veľkou výzvou. Splnil sa mi môj sen. 45 rokov ja už žijem s tou súťažou a s tou prvou pomocou, tak som sa rozhodla, že keď to zvládnu väčšie mesta, zvládne to aj Snina. Je tu krásna príroda. Záštitu nad súťažou prevzal primátor mesta. Privítal všetkých, ktorí sa rozhodli svoj voľný čas venovať pomoci a záchrane iných. Naozaj je úžasné v tom, že tí mnohí mladí ľudia to naozaj berú, takže asi to majú v krvi, že musia zachraňovať ľudí, ak vidia teda v tiesniach, v ťažkostiach. Svedčí o tom aj skutočnosť, že v dnešný deň, keď bolo 35 stupňov, mnohí prešli 100 km vlakom, teda z celého Slovenska, tak aby zajtra teda sa mohli jednak odprezentovať, ale nielen si zasúťažiť, ale teda čo si ukázať zo svojho umenia zachrániť ľudský život. Sú to všetko ľudia, ktorí sa rozhodli venovať čas svojho voľného času nejakej zmysluplnej činnosti v prospech nejakých iných ľudí, pretože títo nechodia len na súťaže, ale prakticky každý víkend a niekedy aj v pracovných dňoch zabezpečujú v mieste svojho pôsobiska školy v prírode, koncerty, veľké zhromaždenia ľudí, športové akcie, chodia zabezpečovať futbal, hokej, iné športy, takže v podstate si ani nevieme predstaviť, že keby naraz zmizli naši dobrovoľní červenokrížski záchranári z povrchu zeme, ako veľmi by chýbali. V Snine sa stretlo 26 členných družstiev z rôznych kútov Slovenska, ale dobrovoľníkov v Červenom kríži je podstatne viac. Sú ich tisícky a najlepší spôsob učenia a zapamätania je vtedy, keď človek niečo prakticky robí. Takže títo dobrovoľní záchranári, aby si overili, že ich teoretické vedomosti sú na úrovni najnovších vedeckých poznatkov, tak trénujú v rámci územných spolkov na modelových situáciách. Harinekov memoriál, ako sa ľudovo súťaži hovorí, je považovaný za akési vyvrcholenie celoročnej činnosti. Určitý druh nielen súťaže, ale aj vzájomnej výmeny, teda skúsenosti a napredovania ďalej v tejto veľmi bohumilej činnosti. Je to vlastne aj propagácia myšlienky humanity, pomoci druhým ľuďom, takže možno mnoho z tých, ktorí prišli teraz na toto pekné otvorenie a prídu sa zajtra pozrieť do areálu, kde to bude prebiehať, sa rozhodnú, že začnú tiež robiť niečo zmysluplné a svoj voľný čas venujú treba z nejakej humanitnej organizácie alebo priamo Červenému krížu. V predvečer samotnej súťaže na námestí panovala výborná nálada. Účinkujúcich povzbudzovali hostia i miestni Sninčania. Kultúrny program završilo vypúšťanie balónov šťastia. V dusnom bezvetrí dostať ich na oblohu nebolo vôbec jednoduché. Po viac ako 2 hodinách príjemnej a spontánnej zábavy sa hostia a súťažiaci presunuli do priestorov kaštieľa. Po slávnostnom prijatí primátorom mesta bol prvý deň podujatia završený. Zo Sniny Iveta Buraľová. Prižiaľ nás láska a vstúpiť išlo k nám. Odfúkne nám náš strach, veď osomník nie je zák. Tento záznam vám prináša štúdio Videolife. Jeho služby si môžete objednať na telefónnom čísle 0907 946 637.